Rádio Slovensko, vysielame naživo. Ivana Ilgová a Roman Bomboš sa teraz nachádzajú v Bratislavskej Petržalke na strednej priemyselnej škole elektrotechnickej na Hálovej ulici a ja už som vravela, že je to škola, ktorá má blízko k mediálnemu prostrediu. Pekný deň vám želáme, pani riaditeľka. Srdečný krásny deň vám prajem všetkým na celé Slovensko, všetkým, ktorí nás počúvajú z Hálovej. A vy tu máte také štúdio, že my sme normálne rozmýšľali, že na čo sme sem ťahali našu techniku, my by sme to v pohode mohli od vás odvysielať. Vy tu máte televízne štúdio, podcastové štúdio, fotografujete tu reklamy a tak ďalej. Pani Ivešová, my sme očarení vašou školou. Inžinier Jan Tuna, doktor Miloš Vojtek. Aj elektrotechnik sa dneska musí veľa učiť programovať. Pán zástupca riaditeľky, pán Jozef Lukianov, dobrý deň. Dobrý deň. Magisterka Viera Cedulová, zástupkynia riaditeľky a koordinátorka systému duálneho vzdelávania SDV. Doktor Slavomír Tereska, inštruktor duálneho vzdelávania. Adam Morvaj dnes sprevádza možno svojich budúcich konškolákov, pretože školu veľmi dobre pozná a ukazuje im, ako to na tejto škole vyzerá. Študujem odbor informačné sieťové technológie. Dnes sme tu videli spokojných žiakov. Očarený technikou Roman a Ivana, ďakujeme veľmi pekne. Rádio Slovensko. Rádio Slovensko.